Poslanci dnes zložili svoje sľuby a prezidentka vymenovala vládu Roberta Fica. Ten sa tak stal štvrtýkrát premiérom a strana Smer povedie aj 6 rezortov. O tom dnes budeme hovoriť s europoslankyňou za stranu Smer Monikou Beňovou. Vítajte v relácii Doslova. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Dobrý deň prajem. Pani Beňová, tak ste asi mali pravdu, keď ste novinárom po voľbách hovorili, že ten hlas presvedčíte, že jasné, tak to sa to stalo. Vidím, a už máme vládu. Sa stala taký virál sa z toho stal. Ale to je pravda, stal sa z toho virál. Budem veľmi úprimná. A potom, čo už boli vlastne v princípe jasné výsledky volieb, aj keď teda ešte do druhého dňa sa čakalo na ten jeden volebný okrsok, myslím, niekde v Prešovskom kraji, ale tie výsledky boli viac menej jasné, bolo úplne logické pre človeka ako mňa, ktorý som v politike už predsa len, sa to hovorí tak slušne, nejaký piatok, ale je to už viac ako 20 rokov, že pravdepodobnosť zloženia vlády, kde by bol akýmsi tým, kto tvorí tú vládu, ten druhý vo voľbách, teda Progresívne Slovensko, bola v princípe nulová. A bolo úplne evidentné, že sociálno-demokratické strany vytvoria základ novej vlády a sociálno-demokratické strany k tejto novej vláde pribrali Slovenskú národnú stranu. A ja neviem, prečo to niekoho prekvapilo. Ja neviem teda, čo si ľudia mysleli, že prečo by Peter Pellegrini, ktorý je skúsený politik, mal ísť do štvorkoalície, ktorá by bola absolútne nestabilná, pretože ak teda sa často spomína v mienkotvorných médiách hodnotová orientácia vlád, tak potom tá hodnotová orientácia Progresívneho Slovenska, Sasky a Kresťansko-demokratického hnutia je absolútne v kontraste. Bolo by to určite teda zložité, na ale narážali prakticky vo všetkom. Napriek tomu sa o tom hovorilo, o tejto možnosti aj preto, lebo Peter Pellegrini predsa odišiel zo Smeru a hovoril, že Smer je stranou minulosti a on chce byť to stranou budúcnosti. Takže z toho sa vychádzalo pri tých možných riešeniach, že by Peter Pellegrini sa nakoniec mohol otočiť a ísť napríklad s Progresívnym Slovenskom. Ja som po tom, čo boli zverejnené výsledky volieb, mala absolútne presvedčenie vnútorné, že jednoducho žiadna iná vláda to byť nemôže, že to bude iba táto vláda, lebo to bolo najlogickejšie, najreálnejšie a v princípe aj najjasnejšie, že toto je jediná možná koalícia, ktorá môže fungovať a ktorá by mala vzniknúť. No vlastne tak ste aj zareagovali. Ja úplne rozumiem, že to bolo počas volebnej noci, že to bolo všetko také žoviálnejšie, nie nejaké oficiálne vyjadrenie. Boli to veľké emócie a ja som aj povedala novinárom, ale to samozrejme zostrihli, že ja nie som ten človek, ktorý bude zostavovať vládnu koalíciu. Moje postavenie v Smere nie je také, aby som ja zostavovala vládne koalície. Ale oni sa ma pýtali, že či si myslím, že táto koalícia môže vzniknúť a že či presvedčíme hlas. A pre mňa bolo úplne jednoduché povedať jasné, že to vznikne. A myslím si to aj dneska, že a stojím si aj za tým, že áno. Som presvedčená o tom a bola som presvedčená o tom, že toto je najlepšia možná koalícia, aká mohla po voľbách vzniknúť. Ja som videla aj celé to video, no ale urazilo to Petra Pellegriniho. Vy ste sa potom aj priznali, alebo teda povedali ste, že ste mu SMS-kovali, aby ste mu vysvetlili, ako ste to mysleli, tak prijal tú vašu, vaše ospravedlnenie? Prijal to a povedal, že nehajme to už tak, hej. Čiže vzťahy sa urovnali. Ano. Ako som už povedala, my sa rozprávame v čase, keď bola menovaná vláda a Smer bude viesť teda rezorty, ktoré sú vopred známe. Čo hovoríte na to, aké rezorty povedie strana Smer? Bolo to na základe koaličných rozhovorov, bolo to na základe aj priorít, ktoré si naša strana postavila, takže myslím si, že je to tak úplne v poriadku. Naši nominanti sú zväčša absolútne skúsení politici, mnohí z nich už ministrami boli. Predsedu vlády vlastne budeme mať Roberta Fica, ktorý už bude štvrtýkrát predsedom vlády Slovenskej republiky, takže je to úplne v poriadku. No ono to vyzerá, že presne to, čo ste deklarovali vy ako strana pred voľbami v kampani o tých témach, ktoré ste hovorili, tak tie rezorty vlastne aj získate. To vyzerá ako veľké víťazstvo strany Smer, plus ešte mať premiéra. Tak strana Smer vyhrala voľby, tak bolo myslím tých rokovaní samozrejme. Bolo celkom logické, že aj naše priority budú zamerané pri debatách o jednotlivých ministerstvách na to, čo sme komunikovali v kampani. A podľa mňa je tá vláda vyskladaná dobre. Aj za kolegov z Hlasu musím povedať, že vlastne obsadia tie rezorty, o ktoré sa zaujímali. Myslím si, že má vláda veľmi dobré predpoklady na to, aby dobre fungovala. Ja sa budem pýtať aj na detaily, ale posuňme sa, alebo teda presuňme sa. Ale ja vám musím povedať, že ja žiadne neviem, pretože ja som nebola na koalícii. Skôr, aké máte názory na to, čo povedie tie rezorty. Veď uvidíte tie moje otázky. Ale chcela som sa ešte predtým opýtať, lebo pred 3 rokmi ste hovorili, keď boli tiež parlamentné voľby, že na kandidátke Smeru nekandiduje napríklad Tibor Gašpar, čo znamená, že strana spravila nejakú sebareflexiu. Teraz teda kandidoval aj ďalší ľudia, ktorí teda vyzerali, že odišli do politického dôchodku. A vy ste
ste o týchto ľuďoch hovorili, že vyvolávali kontroverzie a práve preto, že strana prešla nejakou sebereflexiou, tak sa neobjavili na tej kandidátke. Tak ako hodnotíte to, že na tej kandidátke boli teraz? Myslím si, že to bolo dobré rozhodnutie. Mala som napríklad možnosť osobne sa zoznámiť s Tiborom Gašparom, ktorého som predtým nepoznala, a naozaj aj tie moje vyjadrenia boli v tom čase skôr na základe toho, čo som čítala v médiách. Ale potom, čo som sa s pán Gašparom zoznámila, tak musím povedať, že je úplne v poriadku, že za nás kandidoval. Dúfam, že získa nejakú dobrú pozíciu aj v Národnej rade Slovenskej republiky. A čo sa týka ostatných mojich kolegov, tak súhlasím s tým, že Smer si prešiel obrovskou sebareflexiou, naozaj obrovskou. A možno pripomeniem to, že ešte v júli v roku 2020 sme boli niekde na úrovni 7%, 8%. Moji kolegovia urobili obrovský kus práce a ten výsledok volebný bol zaslúžený za ten obrovský kus práce a som veľmi rada, že sa do politiky vracajú ľudia ako je Robert Kaliňák. Takže už nevadí, že to sú ľudia, ktorí vyvolávajú kontroverzie, lebo vy ste napríklad hovorili... V tom čase možno vyvolávali kontroverzie na základe tých tém, ktoré boli vtedy aktuálne. Tie témy sú vyriešené, sú vyjasnené a dnes nevidím dôvod, prečo by sa nemohli či Robert Kaliňák alebo ostatní uchádzať o tieto funkcie a som rada, že tie funkcie aj dostanú. Ja som mala pocit istý čas, že ste boli kritičkou strany alebo že ste úplne nesúhlasili s niektorými názormi strany. To bolo aj v prípade spolupráce s Republikou, keď ste hovorili, že si neviete takúto predstavu, teda takúto spoluprácu vôbec predstaviť a že by ste boli na odchode, keby takáto spolupráca vznikla. Ono ste potom tie vyjadrenia trochu korigovali. Ja som ich nekorigovala. Tie vyjadrenia som nikdy nekorigovala. Ja som povedala veľmi jednoznačne, že v prípade, že by Smer išiel do vládnej koalície so stranou Republika, tak ja by som zo Smeru odišla, pretože ja nepovažujem stranu Republika za stranu, ktorá má byť súčasťou vládnej koalície sociálnym demokratom. Nič som na tom nekorigovala. Som nechcela úplne pri tomto stať, ale nebolo to iba o tom, že spoločná koalícia, vy ste hovorili, som úplne zásadne proti akejkoľvek, čo len náznakom o spolupráci, či o nevylúčení spolupráce s Milanom Uhríkom. Tak to nebola len spolupráca koaličná, ale akákoľvek. Bolo to myslené ako spolupráca koaličná, keďže v tom čase sme boli opozičnou stranou. A bola to vlastne ako keby reakcia na to, že sa začali v médiách opäť objavovať naratívy, že teda Smer chce vytvoriť vládu s Republikou, čo nebola pravda, nikdy sme nič takéto nekomunikovali, ale tak to už je tak na Slovensku taká zvyklosť, že novinári niekedy vymýšľajú takéto naratívy a dúfajú, že teda tým pádom zmenia nejaké preferencie politických strán. Myslím si, že, a teda nie, že si to myslím, ale v opozícii to funguje tak, že spolupracujete s opozičnými stranami, v opozícii nespolupracujete s koaličnými stranami, pretože takto je rozdelené. Sú strany, ktoré sú v koalícii a sú tie, ktoré sú v opozícii. A v tom čase, keď Smer sa dohodol aj s ostatnými opozičnými stranami, že budú zbierať napríklad podpisy za vypísanie referenda a tak ďalej, tak to nebola spolupráca nejaká hodnotová, ale bola to spolupráca, kde sa dohodli na tom, že poďme spolu osloviť ľudí, alebo poďme každý po svojej línii osloviť ľudí. Tak sme to všetci vyzbierať. Len zle pochopili, keď ste hovorili o len náznakoch spolupráce. Všetci. Povedzte mi, že čo znamená, že všetci no vtedy vás ľudia citovali, alebo teda ľudia, pardon, novinári vás citovali. No, tak, novinári ste to zle pochopili, hej. Zle ste to pochopili. Vy ste mysleli koaličnú spoluprácu. Určite, že áno. Nie všeobecne spoluprácu. Ale hovorím, že pri tomto som sa nejak nechcela zastavovať, len hovorím, že som mala pocit, že ste boli kritičkou a volali ste po nejakej sebereflexii. A tá sa celá udiala, to som vám povedala v tom predchádzajúcom stupe, že tá sebereflexia bola obrovská, bola veľmi rozsiahlá. No a položím teraz tú otázku, pretože aj politológovia hovoria, že Smer sa zmenil, už aj teraz si hovoríte, že ste slovenská sociálna demokracia, tak toto je tá zmena, ktorú ste požadovali? Ja som hovorila o tom, že máme byť v niektorých spôsoboch našej komunikácie iný ako dovtedy, keď som o tom hovorila, a že máme jasne zadefinovať témy, ku ktorým sa hlásime. Tie témy sme jasne zadefinovali. A áno, aj to bolo súčasťou tej celkovej sebareflexie. Áno, chceli ste nejaké zmeny, tak či máte pocit, že sa to vyvinulo tak, ako si predstavovali? Mám taký pocit, a nielen ja mám taký pocit, ale teraz ja môžem povedať, že veľa ľudí má taký pocit, pretože tých veľa ľudí prišlo voliť Smer. Robert Fico získal viac ako 500 000 preferenčných hlasov a strana Smer výrazne zvíťazila v tých voľbách. Takže áno, predpokladám, že aj veľa ľudí, naozaj veľa ľudí, vnímalo túto sebareflexiu a tie zmeny veľmi pozitívne. No vy ste hovorili aj to, že s Ľubošom Blahom si nerozumiete v zahraničnej politike. Ja si pamätám vaše vyjadrenie, keď ste hovorili, že máte teda úplne iné názory na zahraničnú politiku, ale teraz to vyzerá tak, že strana ako keby prebrala názory, alebo už je názor celej strany to, čo hovorí Ľuboš Blaha. Nemám pravdu? A to je zase váš pocit, Ibala, že? Alebo podľa čoho to sú? Povedala som, že áno, že ja mám taký pocit a vy mi môžete oponovať, tak máte takto na to priestor. V Smere
rozhoduje predsedníctvo strany Smer. Luboš Blaha je podpredsedom strany Smer a ako súčasť predsedníctva a súčasť vedenia strany Smer je stotožnený s tým, že do koaličnej zmluvy, ale aj v politike Smeru hovoríme veľmi jasne, že chceme byť súčasťou Európskej únie a chceme byť súčasťou Severoatlantickej aliancie. Takže neviem, že v čom je tento názor odlišný Luboša Blahu od toho, čo je verejná pozícia Smeru. Tak pred rokmi ste hovorili, že úplne si nesúzite s názormi na Rusko a že to je konkrétne jeho názor, nie je názor strany. Tak v tom čase to možno bolo tak, ale to bolo pred rokmi, no tak pred rokmi bolo veľa vecí inak, ale dnes ako podpredseda strany Smer, za ktorú bol zvolený alebo na túto pozíciu bol zvolený a nebolo to včera ani predvčerom. Luboš Blaha je už dlhú dobu pod predsedom Smeru. Je súčasťou vedenia strany, ktoré hovorí o tom, že chceme byť členom Európskej únie, členom Severoatlantickej aliancie a to, že niektoré jeho názory sú, povedzme, také ostrejšie, no tak to je súčasť dnešnej politiky. V tom nie je zase Luboš Blaha nejakou výnimkou. Takže to, aký názor na zahraničnú politiku má Luboš Blaha, tak taký názor má aj strana Smer, keďže je podpredsedom a taký názor máte aj vy. Nie, to strana Smer, sociálna demokracia, alebo ako ste správne povedali, slovenská sociálna demokracia, má veľmi jasne zadefinovaný svoj postoj aj k zahraničnej politike. Súčasťou strany Smer je aj podpredseda strany Luboš Blaha a som aj ja. A všetci zdieľate spoločný názor. A takto to je, dobre? Na ministerstvo zahraničných vecí príde Juraj Blanár, alebo teda stal sa ministrom zahraničných vecí. Čo hovoríte na túto nomináciu? Myslím si, že je to konečne pozitívna zmena, pretože to, čo sme tu mali dlhé roky, že zahraničná politika bola u nás, ani nebola, že zahraničná politika, u nás to bol iba akási prezentácia diplomatov, ktorí sa striedali na tomto poste. To nie je zase úplne štandardné. Zahraničná politika je súčasťou politiky štátu a politika štátu má byť teda prezentovaná politikmi, tí, ktorí dostanú dôveru vo voľbách. Takže ano, faktom mňa, je, že to boli väčšinou diplomati no, v histórii Slovenska, a podľa takže mňa bola to chyba? Podľa mňa to, no nie, že chyba, no tak ale podľa mňa to nie je také úplne štandardné, pretože keď hovoríme o zahraničnej politike, tak je to politika štátu a tu má teda reprezentovať politik vládnej koalície. Takže podľa mňa je úplne v poriadku a ja sa teším, že to bude kolega Blanár. No, ja som sa teda pýtala konkrétne na neho. Vy ste hovorili tak všeobecne, že ide o politika. No tak ja som rada, že to bude kolega Blanár. Aký bude podľa vás minister? Určite dobrý, má veľmi dobré skúsenosti. Bola som s ním na stretnutí so zástupcami veľvyslanectiev Európskej únie a Spojených štátov amerických a Veľkej Británie. Určite bude veľmi dobrý minister. Nie je to trošku rozdielna úloha zastupovať parlament, byť šéfom výboru a z tej parlamentnej pozície sa s niekým stretávať a stretávať sa z tej ministerskej pozície? Vždy je to rozdielne, každá jedna úloha je rozdielna. No tak si zoberme najvyššiu predstaviteľku Európskej komisie Ursulu von der Leyen, ktorá bola úplne bezvýznamná politička, bola tam nejaká regionálna ministerka, ešte aj s kopou škandálov a dneska je predsednička Európskej komisie. No tak preto sa nebudeme tváriť, že na Slovensku nie je normálne, že politici zastávajú rôzne funkcie, veď Juraj Blanár nie je prvý v histórii, ktorý bude mať inú funkciu, ako mal v predchádzajúcom volebnom období. To áno, to samozrejme, lenže ako keby sú to trošku odlišné parametre, čiže keď ho na niektorých tých konkrétnych zahraničných fórach nemusia poznať, či to bude nevýhoda voči nemu ako osobe. Pozrite, keby som teraz chcela byť zákerná, tak poviem, tak mi vymenujte ministrov zahraničných vecí členských štátov Európskej únie. Ale neurobím to. Lebo takto to nestojí. Tak otázka nestojí. Vy ako minister zahraničných vecí reprezentujete Slovenskú republiku. A je úplne jedno, či vás niekto pozná alebo nepozná, pretože ministri zahraničných vecí prichádzajú a odchádzajú tak ako iní politici. Niekto je minister zahraničných vecí, potom ide robiť iného ministra. Tak to proste funguje. To je politika. No, pri podpise toho memoranda o porozumení sa hovorilo o tom, že príklon k Európskej únii a k NATO je ten základ, na ktorom bude vybudovaná koalícia a následne aj vláda. Ale potom, keď sa pozrieme na tie individuálne... A príklon? Prečože príklon? Možno, že som použila nesprávne slovo, ale že proste sme ukotvení v Európskej únii. Tak, teraz perfektne. No ale tá moja otázka je iná, že tu máme ako keby individuálnych ľudí v rámci tej koalície, ktorí budú v parlamente, myslím tým konkrétne pána Huliaka, ktorý už hovoril o tom, že je potrebné referendum o vystúpení z Európskej únie a NATO. Tak ako sa pozeráte na takéto individuálne výroky? Pre mňa je dôležité, že náš koaličný partner Slovenská národná strana veľmi jasne zadefinovali aj po tom, čo pán Huliak niekde povedal túto vetu, že súhlasia s tým, čo je v memorande o porozumení. Bude to aj súčasťou programového vyhlásenia vlády. Takže ja by som bola veľmi nerada, keby sme sklzli, a teraz nehovorím len za seba, ale všeobecne, do toho, čo v podstate bolo jedným z najväčších handicapov aj bývalej vládnej koalície, že tu budeme sa navzájom vyjadrovať o našich koaličných partneroch. Ja rešpektujem to, že kolegovia majú možno iné názory z iných koaličných strán, ale dôležité je,
aký je oficiálny postoj koaličného partnera. A to je Slovenská národná strana a ten je úplne jasný. Úplne rozumiem tomu, čo hovoríte. Mm-hmm. Napriek tomu skúsim tú otázku položiť inak. Aj vy ako europoslankyňa ste sledovali vývoj v členských krajinách Európskej únie a napriek tomu, že vaši partneri v Európskom parlamente zastávali nejaký postoj, tak ste videli, ako sa tá krajina vyvíja, čo hovoria niektorí iní politici. Tak či nie je chybou, že tu máme takéto vyjadrenia od koaličného poslanca? Ja si nemyslím, že je to chyba, no tak je to úplne zase súčasťou toho, že niekto príde do vysokej politiky, kto predtým vo vysokej politike nepôsobil, ešte sa musí trošku naučiť zorientovať, že teda ako možno niektoré veci prezentovať, ale nemyslím si, že podľa jedného stanoviska pána Huliaka budú teraz podsudzovať Slovenskú republiku, to zase nemajme tu nejaké mylné predstavy o tom, aj keď viem si predstaviť, že kolegovia z terajšej opozície, ktorí sú v Európskom parlamente, to tam radi budú spomínať. Ale je to úplne bezvýznamné. Myslíte si, že to tam budú spomínať? No, podľa toho, ako sledujem tie ich polohysterické vystúpenia teraz po voľbách, akí sú zúfali z toho, že jednak ich strany sa napríklad nedostali vôbec do Národnej rady Slovenskej republiky a nemali ani 3%, a tak sa teraz orientujú na to, že kritizujú Smer a bývalú vládu a rozprávajú nezmysly pre médiá, ako teraz Slovensko bude v izolácii. A pre mňa to je také smutné vidieť ľudí, ktorí teda už majú aspoň trochu politickú skúsenosť, že rozprávajú takéto hlúposti. Kto má polohysterické vyjadrenie? No, napríklad Vladimír Bilčík, no, tak už keď teda chcete vedieť meno a jeho vystúpenie v plene Európskeho parlamentu. Viete, že skúste sa pozrieť na to takto. Dám taký príklad, dobre, že predstavte si, že Vladimír Bilčík a niektorí iní poslanci 3,5 roka písali do frakcie Európskych socialistov, aby nás vylúčili. A teraz, keď sme my z frakcie odišli s kolegyňou, tak zase vystupujú, že ako Slovensko stráca medzinárodnú pozíciu, lebo my nie sme vo frakcii. Veď to sú úplne podľa mňa také paranoidné postoje a vystúpenia, ktoré prezentujú niektorí slovenskí politici. A keď sme sa rozprávali o tej zahraničnej politike, tu by som chcela povedať jednu vec. A mali by si to uvedomiť naši diplomati a mali by si to uvedomiť aj tí, ktorí reprezentujú Slovenskú republiku v inštitúciách. Slovenská republika je suverénny štát. Neustále útoky na vládu na medzinárodných fórach, to je to, čo poškodzuje záujmy Slovenskej republiky. Takže aj náš diplomatický zbor, ale aj naši poslanci v Európskom parlamente alebo zástupcovia v iných inštitúciách, nech si láskavo uvedomia, že reprezentujú Slovenskú republiku. Ja som v Európskom parlamente, pani rektorka, 20 rokov. Mňa v živote nenapadlo kritizovať Slovenskú republiku na pôde Európskeho parlamentu. Bez ohľadu na to, aká bola vláda, a zažila som teda dosť vlád ako poslankyňa Európskeho parlamentu, ale nikdy by som niečo také podlé, ako robia súčasní poslanci, napríklad spomínaný pán Bilčík, neurobila voči svojej vlastnej krajine. Vy ste trochu prišli aj k ďalšej otázke, ktorú som vám chcela položiť, pretože strana Európskych socialistov teda pozastavila členstvo strane Smer a strane Hlas aj s vyjadrením, ktoré v krátkosti zacitujem. Tento krok je reakciou na vytvorenie koalície vlády na Slovensku s krajine pravicovou Slovenskou národnou stranou. Memorandum o porozumení podpísané všetkými tromi stranami nie je v súlade s pokrokovými hodnotami a princípami európskej rodiny a oni tam ešte na konci uvádzajú nedávne verejné komentáre a stanoviska lídrov strany Smer a Hlas na tému ruskej vojny proti Ukrajine, migrácie, právneho štátu a LGBTIQ komunity vyvolávali vážne obavy a nemajú miesto v progresívnej rodine. Ne. Tak bola by som rada, aby ste sa mi vyjadrili k tomu, ako to odôvodnili to pozastavenie. Nieako to neodôvodnili. Čítala som teraz to odôvodnenie, že prečo tak urobili. Čiže reakcia ja, nie, ja nie som v strane Európskych socialistov, ja som bola vo frakcii socialistov a demokratov, ktorá teda ma informovala, že nás budú musieť suspendovať, lebo strana Európskych socialistov teda pozastavila členstvo, na čo ja som povedala, že mňa po 20 rokoch naozaj nebudú suspendovať, keď nemajú žiadne výhrady voči tomu, ako som 20 rokov pôsobila vo frakcii a odišla som preč, pretože ja nebudem súčasťou frakcie, ktorá ani nevie zadefinovať, že teda aký majú so mnou problém. Myslím si, že a teraz to poviem tak všeobecnejšie, dobre, a možno to bude aj odpoveď trošku na to, čo ste teraz zacitovali. Myslím si, že európska sociálna demokracia je momentálne zmetená. V niektorých témach chcú byť zelenší ako zelený, v niektorých liberálnejší ako liberálny, ale stratili úplne kompas, čo sa týka toho, čo od nich očakávajú ich voliči, a to sú sociálno-demokratickí voliči. A preto sú výsledky sociálno-demokratických strán také tristné v Európskej únii.
Tak vo Francúzsku už takmer neexistuje sociálna demokracia. V Nemecku dneska tie posledné krajinské voľby, čo boli v Hesensku a v Bavorsku, ukázali, že sociálna demokracia sa prepadáva. A v Českej republike nemáme sociálnu demokraciu ani v Českom parlamente. V Poľsku teraz poľská ľavica dosiahla pekných 8% po 15 rokoch a mohla by som takto pokračovať. Sociálni demokrati si budú musieť uvedomiť, že ich politika prestáva vyhovovať ich voličom, prestáva ich oslovovať. A keď sociálna demokracia vyčíta Robertovi Ficovi a Petrovi Pellegrinimu, že idú do vlády so Slovenskou národnou stranou, tak opäť mám na to veľmi dobrý príklad. Keď som bola po voľbách na stretnutí vedenia sociálno-demokratickej strany a oni sa ma celkom vážne spýtali, že prečo nejdeme do vlády so stranou Sloboda a Solidarita. Oni absolútne nechápu vývoj tej domácej politickej scény, pretože inak by mi takúto hlúpu otázku nemohli ani položiť. Európska sociálna demokracia by sa mala nejakým spôsobom vyvinúť? Určite by sa mala posunúť naspäť k tým hodnotám, ktoré reprezentovala a kvôli ktorým mala voličov, pretože momentálne ich stráca. A tam je Smer posunutý? No tak Smer vyhral tie voľby. Áno, rozumiem. Tak to je podľa mňa akože dostatočné. Tým hodnotám práve preto, čo hovoríte. Európska sociálna demokracia... A teda dobre, ešte k tým veciam, ktoré tam boli spomenuté. No napríklad, že vzťah k Rusku. No prepáčte, ale moji kolegovia všetci, ešte ako opoziční poslanci, zahlasovali za to, že odsudzujú ruskú inváziu na Ukrajinu. Je tak? Je tak. Na to existuje normálne, že si to môžeme pozrieť pri hlasovaniach v Národnej rade Slovenskej republiky. Áno, tam zahlasovali aj poslanci za Smer. Vždy sme hovorili o tom, že nepovažujeme správne, že Ruská federácia zautočila na Ukrajinu. Jediné, čo teda vadí v strane európskych socialistov, konkrétne teda pánovi predsedovi Löfvenovi, je, že Robert Fico povedal veľmi jednoznačne, že my nebudeme ďalej posielať zbrane na Ukrajinu, pretože ďalšie posielanie zbraní len predlžuje tie boje a že musíme hľadať spôsob, ako teda pristúpiť k nejakým rokovaniam, ktoré zabezpečia mier. Ale to všetko sa dneska hovorí aj vo vzťahu k Izraelu a Palestíne. To je predsa úplne bežný slovník, politický aj diplomatický, že poďme hľadať mierové riešenia. Tak ako si teda vysvetľujete, že zahraničné médiá, nie slovenské, po víťazstve Smeru v týchto voľbách písali, že pretože mali informácie od slovenských médií, od slovenských novinárov, pretože takto to funguje. Myslíte, že oni sami nevyhodnocovali situáciu? Nie. Len prebrali to, čo písali. Prebrali presne to, čo ste prebrali. Áno, prebrali presne to, čo písali slovenské médiá. Väčšina z nich na Slovensku nikdy nebola. Väčšina z nich sa nikdy s nami nerozprávala. Väčšina z nich nikdy nechcela žiaden rozhovor a nechcela žiadne informácie a zrazu vychádzali úplne hlúpe články, niekde vo Francúzsku dokonca nejaká televízia dala, že my sme zavraždili Jana Kuciaka, tak akože prepáčte už. Tak toto má byť akože dobrá žurnalistika. Pre mňa dobrá žurnalistika je, že keď novinár odo mňa niečo chce vedieť, tak mi zatelefonuje a spýta sa ma, aký je teda môj názor na to. A ja mu to poviem. No na to sa tiež reaguje, lebo neviem, ja to viem. Takže vám krivdia všetci, ak hovoria, že ste kritickí k Ukrajine a nechcete podporovať členstvo Ukrajiny? My nie sme kritickí k Ukrajine. My sme povedali, že my nebudeme dodávať zbrane Ukrajine. A povedali sme, a áno, to povedal predseda Fico, a ja si myslím, že aj keď sa o tom zatiaľ oficiálne nehovorí a oficiálne sa teda prezentuje to, že Ukrajina bude súčasťou NATO, tak si myslím, že Ukrajina bude v nejakom inom režime ako členský štát NATO. A čo tie ostatné vyjadrenia, alebo nechcem, aby toto bolo len no, o Ukrajine. LGBTI. Uh-huh, alebo napríklad právny štát, migrácia, to je to, čo tam menovali. Princípy právneho štátu boli porušované za predchádzajúcej vlády, nie za našej vlády. Princípy právneho štátu tu porušovala NAKA, princípy právneho štátu tu porušovali oficiálne miesta počas toho, keď sme boli my v opozícii, keď chceli odstíhať opozíciu a keď sa im 3,5 roka nepodarilo nič dokázať, naozaj, že nič. Ale tak viacerí nominanti Smeru sú dnes aj právoplatne odsúdení. Nikomu z vrcholových oddelme tie veci. Vy môžete nominovať niekoho a vyjde to ako, že to bola chybná nominácia. To sa môže stať. Ale ani jeden vrcholový predstaviteľ Smeru, ani predseda, ani podpredseda, ani zo žiadnej inej úrovne nebol odsúdený za niečo, čo sa tu snažila bývalá vládna koalícia 3,5 roka formulovať a fingovať. Oni zlomili právny štát cez koleno. A majú na to už aj rozhodnutia ústavného súdu cez koleno. Jediná odpoveďou bolo, že tu začali viesť súboj aj s generálnym prokurátorom Žilinkom a opäť sa tu vymyslel narratív zmeny 363. To je proste neuveriteľné, ako sa tu lámal právny štát cez koleno. Ešte teda k tomu LGBT. Takže strana Smer nikdy, nikdy princípy právneho štátu neporušila v ničom.
To, že niektorí ľudia, ktorí boli nominovaní počas našej vlády, skončili tak, ako skončili, nie je zodpovednosťou politickej strany. Je to ich osobná zodpovednosť. Ani jeden z nich, pokiaľ viem, nevypovedal, že by teda dostal snáď príkaz od niekoho z vedenia Smeru, aby teda páchal trestnú činnosť. Takže oni páchali trestnú činnosť, OK, dostali za to svoje tresty. A čo sa týka teda toho LGBTIQ, ja neviem, akú predstavu majú teda v strane európskych socialistov, čo sa týka tejto agendy, ale pokiaľ viem, tak strana Smer tu nikdy neútočila na gejov a na lesby, nikdy netvrdila, že nemajú právo byť súčasťou spoločnosti, alebo by ich nejakým spôsobom ponižovala. Ale súhlasím s tým, že spôsob, akým sa teraz násilne opäť pretláča transgenderová politika, nie je dobrý a nie je primeraný. A hovorím to aj ako mama, hovorím to aj ako žena. Jednoducho to nie je primerané, aby sme deti od pomerne mladého veku učili v školách, že niečo, čo nie je normou, ale je to len istou menšou časťou niečoho, sa má prezentovať ako norma a máme deti podporovať v tom, aby to ako normu na sebe aplikovali. A to niekto robí? No tak boli také návrhy, aby sa už od pomerne nízkeho veku na základných školách niektoré takéto témy vysvetľovali. A pokiaľ viem, tak v Európe úplne bežne prebiehajú témy, že ako teda zaradiť transrodových ľudí do niektorých oblastí, ako je napríklad šport a tak ano, ďalej. Áno, to je samozrejme veľká téma. No je to veľká téma, ale ja si myslím, že tak, ako je prezentovaná, že na to nie sme pripravení. A viete čo, ešte vám poviem úprimne ďalšiu vec. Podľa mňa to, ako do toho tlačíme túto transgenderovú tému alebo transrodovú tému, to v konečnom dôsledku škodí práve tým gejom a lesbám. Lebo ja keď som v roku 2011 bola spravodajkyňa v Európskom parlamente pre správu o dodržiavanie základných práv, tak ja som tam prvýkrát od priateľa Lisabonskej zmluvy dostala aj agendu lesieb a gejov, aj agendu sociálnych práv a tak ďalej. Ale kde sme sa to dnes dostali? Veď dneska už nikto pomaly nevie ani koľko písmen je v tom názve a nevieme ani, že vlastne za čo máme bojovať, alebo čo teda má byť tá legislatíva. Akú legislatívu pripravíte pre písmeno A, povedzte mi? Neviete, že? No ani ja neviem. A to sa v tej téme teda docela orientujem. Takže áno, poďme sa o tom baviť normálne, poďme sa o tom rozprávať. Čo je písmeno A? To sú asexuály, pani redaktorka. Čiže to už rozumiem, ako to myslíte. No, že viete, že ja rozumiem tomu, že lesby a gejovia chcú viacej nejakých občianskych práv a ja verím tomu, že dospeje tá doba do toho, že naozaj sa tá legislatíva pre tých viac práv pripraví. Rozumiem, ale pre asexuálov nepotrebujeme, len potrebujeme proste vysvetliť, že takíto ľudia medzi nami sú. Áno, je to úplne ja som v poriadku, za, a to ja by malo za, byť súčasťou sexuálnej výchovy. Ale poďme ale aj to robiť sa v primeranom veku. Poďme aj to robiť v primeranom veku. Ja verím, že tu máme na to odborníkov, ktorí vedia povedať, kedy je na to primeraný vek a mali by sme sa teda na nich spoľahnúť. No a ja poznám odborníkov, ktorí tvrdia, že ten primeraný vek naozaj nie je na prvom stupni základného. Dobre, učenia. Pani Beňová, keď sa ale vrátime späť. No len za to, že vy teda poviete niečo. Čo som povedala? Vy poviete, že my tu máme odborníkov, ktorí teda vedia kedy. A ja ano, hovorím, aby sme tu a ja som do toho len vstúpila, že ja poznám odborníkov, ktorí jednoznačne tvrdia, že to nie je primerané na prvom stupni základnej školy. Ja len tvrdím, že ani vy, ani ja nie sme odborníčkami, sexuologičkami. Poďme ďalej. Takže zbytočne sa k tomu vyjadrujeme. Ja som sa chcela pýtať konkrétne na to, že nie ste už členkou frakcie, že ste sa teda rozhodli odísť. To budete mať asi veľmi malý manevrovací priestor v Európskom parlamente. Viete čo, ako sa to vezme? No tak ja už zase za tých 20 rokov viem, ako funguje Európsky parlament, takže ten manevrovací priestor, ktorý mi takto vznikne, mi úplne stačí. A navyše o 7 mesiacov sú voľby do Európskeho parlamentu. Ja si myslím, že tie frakcie budú výrazne prečíslené po voľbách do Európskeho parlamentu. Je docela možné, že vzniknú nové frakcie, pretože stalo sa ako si normou, že začínajú vylúčovať strany, ktoré pristúpili zo štátov, ktoré pristúpili v roku 2004 k Európskej únii. Napríklad Smer, sociálna demokracia a Hlas nie sú jedinými, o kom sa teda v strane európskych socialistov hovorí. Máme tam aj kolegov z Malty, proti ktorým už teraz bola predložená 15. rezolúcia v Európskom parlamente. Máme tam kolegov z Chorvátska, z Rumunska a tak ďalej. Namiesto toho, aby sa snažili hľadať pochopenie pre tie rozdielnosti, ktoré tu stále ešte sú medzi našimi krajinami. A to nie sú len ekonomické rozdielnosti alebo platové rozdielnosti, ktoré ľudia pociťujú najviac, ale to sú aj povedzme rozdielnosti v tom, ako vnímajú ľudia niektoré veci. Tak namiesto toho, aby sme sa snažili hľadať nejakú cestu, tak my búchame dverami. No tak
Podľa mňa to nie je riešenie. Určite ja nie som ten typ človeka, ale nebudem ja nikoho prosiť ani nikomu vnucovať môj názor, že poďme na všetko normálne, postupne a poďme hľadať ten spôsob, ako ľuďom budeme niektoré témy približovať, namiesto toho, aby sme sa tu teraz vylúčovali a vykrikovali si, že kto je dobrý a kto je zlý. Ale napriek tomu za tých 7 mesiacov bez podpory frakcie sa vám asi nič nepodarí z vašej agendy presadiť. A čo sa mi podarilo za 20 rokov? Viete, že čo to znamená, že podariť alebo nepodariť? Teraz som vám povedala, že v roku 2011 som napríklad mala jednu z prvých správ po prijatí Lisabonskej zmluvy. Aj z pozície... Jasné, že v súčasnosti nezaradení poslanci, kde jasné, napríklad patrí aj Milan Uhrík. Jasné, že to je komplikovanejšie. Áno, patrí tam celý Fides napríklad. Alebo aj celý Fides, tak ja som patrí tam kolega Castaldo, ktorý bol predtým podpredsedom. Hovorila som o slovenských európskych parlamentu. Takže áno, je to trochu komplikovanejšie, ale dá sa aj z pozície nezaradených poslancov robiť aktivity. No a spomenuli ste aj to, že budú voľby do Európskeho parlamentu. Mm-hmm. Budete opäť kandidovať? Viete čo, ja už nechcem teraz komentovať takéto personálne veci, pretože momentálne sme už vo vláde, treba už teraz urobiť všetky rozhodnutia najprv na úrovni predsedníctva a potom, keď to budem vedieť, že to bude na úrovni predsedníctva, tak potom vám to určite poviem, dobre? Dobre, tak si počkáme na to. Ja mám ešte úplne záverečnú otázku, mm-hmm. pretože ja si spomínam na to, že Smer mal pri kultúrno-etických otázkach väčšinou voľnú ruku. Ak si na to mm-hmm. dobre pamätám, tak mm-hmm. v parlamente ste takto hlasovali. A keď sme mali diskusiu o interrupciách, tak keď tu bola v tomto štúdiu pani Záborská, mm-hmm. tak vy ste robili oponentku, keď ona predkladala sprísnenie interrupcií. Teraz sa do parlamentu slovenského dostalo niekoľko konzervatívcov, je tam KDH, je tam Kresťanská únia, ktorí pravdepodobne budú chcieť presadzovať nejakú takúto agendu. Ako sa podľa vás Smer zachová? Každý poslanec, ktorý získa podporu na to, aby prešiel do parlamentu, má samozrejme svoje právo predkladať návrhy, o ktorých je presvedčený vnútorne, že sú správne. Ja som presvedčená, že u nás v Smere bude platiť to, čo platilo doteraz, že v kultúrno-etických otázkach bude v podstate voľná ruka. A že Smer sociálna demokracia určite nebude stranou, ktorá bude znižovať povedzme súčasnú úroveň napríklad interrupčnej politiky alebo interrupčného zákona. Tak uvidíme, ako to bude. Počkáme si na tie jednotlivé návrhy. Ďakujem veľmi pekne, že ste prišli. Ja ďakujem pekne za pozvanie aj za to, že to bolo také živšie troška. Europoslankyňa Monika Beňová. Ďakujem, pekný deň prajem.